to še kot 10-letnik bol, ne, najprej, tu nekaj pozdějšie, jako neviem, kde som 10-letnik započal, až do 8. Ja som napríklad tu prvňu riadovňu, byše 6-letnik, a to sú te boli, koji sú, není Bimakova, není Kilankova, also Krista Jule, pon Pekar Žurecu, pon, ešte sú to boli, to sú to tak boli znator, boli Šipšíková, a tých som ja pon Čemar Achim, D. Alois, pomyslíte si, to sú ten, tých si ja napríklad z 8-letnika puščila, also Hužonova, to na žurli bolo tak, keď 6-7-8-letnik byla, a když sú to on, pon to všetko tak ďalej šlo. Pon to dlho bolo, delný skodžink jo bol od prvňa do ceča, pon jo bol sredžný skodžink od 4. do 5. Je to 4., 5. A 6., 7., 8. bol horný skodžink.